Keď sa povie slovo relativita v spojení s fyzikou, mnoho z nás si predstaví tohoto pána menom Albert Einstein. A nie sa čo diviť, pretože teória, ktorú vytvoril, nielenže zmenila fyziku kompletne od základu, ale aj zmenila spôsob, ako o nej uvažujeme, a bez ktorej by moderná fyzika vôbec neexistovala. Je to prvá teória, ktorá ide kompletne proti našej zdravej intuícii. A zároveň na jej pochopenie vám stačí stredoškolská znalosť matematiky. A to je tiež dôvod, prečo je táto teória častým útokom tzv. Crackpotoch, alebo ako ich profesor Kulhanek nazýva, ľudových mysliteľoch, ktorí v nej neustále vidia chyby a paradoxy a považujú za úplne nezmyselnú. Ja som zastanca toho, že pokiaľ nepoznáme plne históriu nejakej fyzikálnej teórie, tak nemôžeme plne oceniť jej krásu. A zároveň nikdy nedodobudneme ten pocit plného porozumenia. V tomto videu vám teda chcem ukázať, ako vlastne táto teória vznikla, aké experimenty a myšlienky k nej viedli a ako to vlastne tento pán dal všetko dokopy. Takže, poďme na to. Pojem relativita nezačal u Einsteina. Objavil sa už v roku 1632 ako Galileov princíp relativity. Galileo Galilei si predstavoval myšlienkový experiment, že keby ste boli na kľudnom mori bez vln, niekde v kajute bez možnosti pozrieť sa von oknom, nedokázali by ste určiť, či sa pohybujete, alebo stojíte na mieste. Fyzika funguje rovnako v oboch prípadoch. Možno to poznáte z jazdy vo vlaku alebo v lietadle. Napriek tomu, že sa pohybujete rýchlosťou 900 km za hodinu, pokiaľ nie sú turbulencie a odmyslíte si hluk motorov, fyzika funguje rovnako, ako keby ste boli v kľude na Zemi. A teda Galileov princíp relativity nám hovorí, že pokiaľ sme v uzavretej miestnosti bez možnosti interagovať s okolím, neexistuje mechanický experiment, ktorý by zistil, či sa pohybujete. Neskôr Einstein mal rovnaké myšlienkové experimenty. Einstein si predstavil, že sa nachádzate niekde ďaleko vo vesmíre, kde ste len vy a táto lopta. Pokiaľ sa lopta pohybuje, vy môžete zmerať jej rýchlosť voči sebe. Avšak z pohľadu lopty jej rýchlosť je nulová a to vy sa pohybujete rýchlosťou opačnou. A neexistuje fyzikálny zákon, ktorý by rozhodol, ktorý popis je správnejší. Záver všetkého tohoto je, že rýchlosť je relatívna veličina. To znamená, že jej meraná hodnota závisí na tom, kto tú rýchlosť meria. A s týmto sa spája tzv. Galileové spájanie rýchlosti. Pokiaľ niečo hodíme pred seba rýchlosťou 5 km za hodinu, potom pozorovateľ, ktorý nás vidí pohybovať sa napríklad 3 km za hodinu, uvidí predmet s rýchlosťou 8 km za hodinu. Teda platí, že rýchlosť predmetu závisí na rýchlosti zdroja. Avšak potom fyzici začali fušovať do elektriny a magnetizmu. A všetko to kulminovalo týmto pánom menom James Clerk Maxwell, ktorému sa podaril objav tak významný, že aj samotný Einstein mu závidel. Podarilo sa mu totiž spojiť dva zdanlivo nesúvisiace fyzikálne fenomény elektriny a magnetizmu do jednej zucelenej teórie, zvanej elektromagnetizmus. Táto teória predpokladá existenciu tzv. Elektromagnetických vln, ktorých rýchlosť sa dá spočítať zo znalosti týchto dvoch konštant, ktoré už boli v tom čase známe. Číslo, ktoré dostal, korešpondovalo veľmi presne so vtedy meranou rýchlosťou svetla. A teda Maxwell ukázal, že svetlo není nič iné ako elektromagnetická vlna. Avšak vlny fungujú ináč ako Galileov princíp relativity. Pokiaľ máme dva zdroje zvuku, jeden sa pohybuje a druhý stojí voči nejakému prostrediu, tak zvuková vlna sa šíri rovnakou rýchlosťou nezávisle na rýchlosti zdroja. Avšak šíri sa vždy rovnako rýchlo relatívne k prostrediu, ktoré vlnu prenáša. Teda vlny nespĺňajú Galileov princíp relativity. Ďalšia vec je, že svetlo sa šíri aj vákuum, než by sme neboli schopní vidieť napríklad slnko a hviezdy. Ako to je možné? Na túto otázku existovala iba jedna logická odpoveď. Existuje médium, ktoré je všade v celom vesmíre a všetky elektromagnetické procesy sa dejú v tomto médiu. A teda vlny v tomto médiu sú to, čomu hovoríme svetlo. A šíria sa tou rýchlosťou svetla, ktorú Maxwell spočítal. Existencia takéhoto média však spolu prináša radu problémov. Kde len začať? V prvom rade, pamätáte si na Galileov princíp relativity? Výsledok akéhokoľvek mechanického experimentu nezávisí na tom, či sa pohybujete alebo stojíte na mieste.
Pokiaľ však nahradíte mechanický experiment elektromagnetickým, napríklad budete merať rýchlosť svetla v rôznych smeroch, tak by ste mali dostať iné výsledky závislé na pohybu voči éteru. To znamená, že Galileov princíp relativity platí len pre mechaniku, avšak nie pre elektromagnetizmus. Pokiaľ neexistuje interakcia medzi éterom a hmotou, čož vieme, že nemôže existovať, lebo to by znamenalo, že aj vo váku bude existovať trenie, ktoré by nás spomaľovalo a Zem by spadla do Slnka. No dobre, tak čo už? Máme éter, ktorý nám naruší Galileovskú relativitu pre elektromagnetizmus. A čo? Teraz poďme konečne zmeriať, ako rýchlo sa Zem voči tomuto médiu pohybuje, nie? O to sa pokúsili títo dvaja páni, Michelson a Morley, v roku 1887. A to jednoducho tým, že merali rýchlosť svetla v rôznych smeroch. Princíp je jednoduchý. Máme zdroj svetla, v strede poluprepustné zrkadlo, cez ktoré prejde 50% svetla a 50% sa odrazí pod uhlom 90 stupňov. Dve ramená a na ich koncoch sú zrkadlá, ktoré pošľú svetlo späť, kde sa svetlo znova spojí a dopadne na detektor. Pokiaľ sa nepohybujeme voči éteru, tak doba cesty oboch lúčoch je totožná. A teda svetlo príde vo fáze, čo zaistí konštruktívnu interferenciu a maximálnu intenzitu svetla na detektore. Pokiaľ sa pohybujeme voči éteru, napríklad v tomto smeru, tak dĺžka cesty sa v ramenách líši v závislosti od toho, či sa pohybujeme kolmo alebo vodorovne smerom k éteru. Môžete si to skúsiť sami spočítať. A teda svetlo nepríde na detektor vo fáze, ale mierne rozfazované, čo zaistí deštruktívnu interferenciu, a teda len zlomok pôvodnej intenzity. Keďže sa Zem otáča okolo svojej osy a tiež obieha okolo Slnka, tak stále mení svoju rýchlosť voči éteru. A teda by ste mali vidieť stále výkyvy intenzity v čase, v závislosti na tom, akú máme momentálne rýchlosť voči éteru. A výsledok? Negatívne. Intenzita je stále rovnaká, aj keď sa snažíte otočiť samotný prístroj. Takýto výsledok v tom čase nikto nečakal. To v podstate naznačuje, že platí Galileov princíp relativity aj pre elektromagnetizmus. Pretože nedokážete určiť, či sa pohybujete alebo stojíte. Výsledok experimentu je stále rovnaký. Tak si to zhrňme. Z experimentoch vyplýva, že Galileov princíp relativity platí aj pre elektromagnetizmus. A éter nie je možné detekovať. A teda tiež musí platiť, že rýchlosť svetla závisí na rýchlosti zdroja tohoto svetla. Zároveň svetlo je vlna. A my vieme, že vlny Galileov princíp relativity nesplňujú. Takisto si môžete vyriešiť problém nabitej častice v elektromagnetickom poli. A uvidíte, že sila, ktorá pôsobí na časticu, je úmerná jej rýchlosti. Ale rýchlosti voči čomu? Ďalšia vec je, že keby rýchlosť svetla závisela na rýchlosti zdroja, tak nejaké vysokoenergetické častice v kozmu by mohli emitovať svetlo, ktoré by bolo takmer statické voči nám. To je v úplnom rozpore s Maxwellovými rovnicami. Z tohoto všetkého by sa zdalo, že Maxwellová teória elektromagnetizmu je neúplná a trebalo by ju opraviť, aby správne popisovala pohyb. Avšak všetky možné experimenty ukázali, že Maxwellová teória elektromagnetizmu dáva vždy správne predpovede. Stačí za onú rýchlosť dosadiť presne tú rýchlosť, ktorú meriate ako statický pozorovateľ. Ako to je možné? Takisto, voči čomu sa teda svetlo pohybuje rýchlosťou svetla? Z tohoto všetkého vyplýva, že každý musí meriať tú istú rýchlosť toho istého svetla bez ohľadu na jeho pohyb. To všetko sa zdá úplne absurdné. Avšak nech urobíte akýkoľvek elektromagnetický experiment, vždy dostanete súlad s Maxwellovými rovnicami. Týmito veciami sa zaoberal hlavne Henrik Lorentz, ktorý postupne navrhol také transformačné pravidlá, aby boli predpovede Maxwellových rovníc konzistentné aj pre pohybujúceho sa pozorovateľa. Možno ich poznáte pod pojmom Lorentzove transformácie. Avšak pre Lorentza to bola iba matematika. A stále sa snažil dopatrať, ako správne sklbiť popis elektrodynamiky s mechanikou. Avšak Einstein zvolil úplne iný postup. Einstein sa riadil iba výsledkami experimentov a snažil sa zbaviť akýchkoľvek biasov, ako je napríklad to, že čas a priestor musia byť absolútnymi. Einstein prehlásil, že platí tzv. Zobecnený princíp relativity, ktorý platí jak pre mechaniku, tak pre elektrodynamiku. A teda neexistuje spôsob, ako rozoznať absolútny pohyb
jak mechanickým, tak elektromagnetickým experimentom. A nazval to len ako princíp relativity. A povýšil to na štatút postulátu. Teda pravda, ktorú vieme len na základe experimentov a ničoho iného. Zatiaľ všetko v pohode. Avšak druhý postulát, ktorý Einstein zaviedol, zmenil úplne všetko. Einstein predpokladal, že Maxwellova teória elektromagnetizmu je správne. Bolo to podložené mnohými experimentami. A teda zaviedol postulát, že svetlo sa síce šíri prázdnym priestorom, ale jeho rýchlosť je nezávislá na rýchlosti zdroja tohoto svetla. A teraz si poviete, že tento druhý postulát je absolútny opak toho prvého postulátu. V prvom poviete, že platí princíp relativity, a teda klasické s tým spojené skladanie rýchlosti, a v druhom poviete, že rýchlosť niečoho nezávisí na rýchlosti zdroja. Ako aj sám Einstein píše, tieto dva postuláty sú zdanlivo nezlučiteľné. Ale len zdanlivo. Prečo len zdanlivo? Toto sú Galileove transformácie. Transformácie, ktoré zaisťujú princíp relativity. A teda, že nedokážete detekovať absolútny pohyb. Avšak tieto transformácie sú nie jediné možné, ktoré nám dajú princíp relativity. Existujú ešte jedny, a to tieto. Tie už našiel Lorentz. Avšak Einstein ich odvodil znova, avšak tentokrát len na základe týchto dvoch postulátov. Kľúč k úspechu bolo zbaviť sa predstavy toho, že čas je absolútny. Tieto transformačné pravidlá nám takisto dajú princíp relativity, ale zároveň splnia aj druhý postulát, že rýchlosť svetla je nezávislá na relatívnom pohybe zdroja. Pretože vzhľadom na tieto transformácie, skladanie rýchlosti sa robí inač. Pokiaľ sa jedna z rýchlostí rovná c, tak výsledná rýchlosť je vždy c. A teda nemôže existovať rýchlosť vyššia než rýchlosť svetla. Einstein týmto urobil Lorentzove transformácie univerzálne a platné teda nielen pre elektrodynamiku, ale aj pre mechaniku. A týmto sa môžeme hneď dostať aj k prvému dôsledku týchto postulátoch. Majme zdroj svetla a dvoch pozorovateľoch. Jedného statického a jedného, ktorý sa pohybuje spolu so zdrojom. Statický pozorovateľ namerá svetlú rýchlosť c, lebo je nezávislá na rýchlosti zdroja. Avšak z prvého postulátu nie je možné rozlíšiť, kto stojí a kto sa pohybuje. Čiže môžeme rovnakú scénu popísať ako, že sa zdroj nepohybuje a pozorovateľ u zdroja tiež nameria rýchlosť c. Rýchlosť svetla je teda rovnaká pre všetkých pozorovateľoch. Je to univerzálna konštanta vesmíru. Dôvod, prečo je toto možné, je ten, že títo dvaja pozorovatelia sa nezhodnú na svojich meraných súradnicách, ako je čas a vzdialenosť. Takže špeciálna relativita je v základu vlastne úplne jednoduchá. Oba postuláty samotné sú veľmi prirodzené. Avšak len Einstein prišiel na to, ako ich spojiť, aby spolu fungovali. Je to prvá teória, ktorá nás odtrhla od idei absolútneho priestoru a času a dovolila nám posunúť sa vo fyzike ďalej. Ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa na budúce.